Nepredvídateľné následky pálenia záhy, o ktorých všetci mlčia. Každý záchvat pálenia záhy je malé popálenie sliznice. Keď sa kyselina zo žalúdka zdvihne nahor, doslova zvnútra naruší pažerák. Ak sa to deje často, na sliznici sa objavia mikroskopické trhlinky a zápaly. Potom vznikajú jazvy, zúženie pažeráka a časom aj vredy a riziko nádorov. Hlavná príčina je v tom, že žalúdok nestrávi potravu úplne, začne kvasenie, zvýši sa vnútorný tlak a kyselina sa pretlačí von. A pokusy uhasiť ju sódou, mliekom alebo tabletkami to robia ešte horším. Zrazíte prirodzenú kyslosť. Potrava sa trávi ešte slabšie a záchvaty sa opakujú. Kyslosť netreba ani znižovať, ani zvyšovať. Treba ju dať do normy. Len vtedy začne žalúdočno-črevný trakt fungovať správne, sliznica sa hojí a pálenie záhy odchádza natrvalo. Ak sa to neurobí, trpí nielen pažerák, ale aj žalúdok, čreva a pečeň. Pripravil som pre vás podrobný plán, ako normalizovať žalúdočno-črevný trakt a úplne sa zbaviť pálenia záhy a jeho následkov. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.